Určite som si nemyslel, že to bude najviac, čo dosiahnem, ale už počas rozcvičky som cítil, že teda tých síl na rozdávanie nebudem mať počas finále a sústredil som sa na ten prvý pokus, že nemôžem ho prešlapnúť, aj keby neviem čo. Musím poklopať, vyšiel, trafil som ho, stačilo to na finále, aj keď nechápem ako. A proste to vyšlo. Po prvom kole si bol štvrtý, po druhom šiestý a potom začínal ten najväčší nervák, ktorý sme si v podstate nakoniec pekne užili. Ja to tu mám aj tak popísané vlastne. Korpa v treťom 16:33, potom išiel Babajev, ten ťa vlastne prekonával 16:61, ale Finn bol vlastne ten kľúčový, 16:42. Aké si tam mal pocity, lebo vlastne tam to bolo asi to dôležité. Ja som nedýchal som. Fakt som čakal, že ma tí chalani ešte dokážu preskočiť, ale videl som, že všetci sa trápia. Je to taký sektor, aký som ešte v živote nezažil. Taký, ja neviem, ťažko sa mi na ňom beha. Proste a všetkým to robilo problémy, čiže som v tom nebol sám. To ma tak držalo, že môžu, majú osobáky viac, ale tiež im to proste na tom povrchu nejde. No potom ťa ešte preskočil vlastne Francúz, si sa dostal na 8. miesto a ešte mal pokus Ruiz, Španiel, ktorý mal osobák už 16:80, teraz skočil 16:44, o 4 cm menej. A vtedy si čo prežíval, keď mu to merali? Keď som videl, kde dopadol, tak som si povedal, fú, a už som iba čakal, ale ja neviem, v živote som toľko športového šťastia nemal ako práve tuto na týchto majstrovstvách, pretože ten Španiel by ma mal takto, keby trafil iba dosku normálne, pretože mal hrozne veľký nedošľap a dačo pri mne stálo a ostal som na 8. mieste, proste to tak malo byť. Aký to bol v tej chvíli ten pocit, teda, keď vlastne si videl, že si v tej osmičke, lebo to musela byť asi veľká úľava? Ja som neveril svojim očiam a ešte stále neverím, že som 8. na majstrovstvách Európy. A proste budem dlho spomínať na tento Berlín, neskutočný zážitok, tí fanúšikovia, to bolo neuveriteľné niečo. A celkovo, no, ten sektor mi až tak nevyhoval, ale to je úplne jedno, proste som 8. na majstrovstvách Európy a to je hlavné. No ale ty si ešte pokračoval, potom si tam mal ten tretí, posledný pokus veľmi slušný, len tam bol prešľap, na čo by to asi stačilo? My sme odhadovali, že možno až okolo osobáku. No, tak mohol to byť za osobák určite pokus, ale som rád, že aj keď som už fakt cítil, že som úplne vyšťavený, tak som sa schopil na ten posledný pokus, že ešte proste nebudem sa zdávať, proste, že ešte skúsim zabojovať a už neviem, skade som vyťahol tie sily a bol to akože taký asi najlepší pokus. Najlepší by som povedal aj technicky, aj keď to nebolo vôbec ono, proste chýbala mi tá sila, tá výbušná sila, ktorú sme nemohli robiť kvôli tomu brúchu. Zaujímavé bolo, že tréner prestrihu na obrazovke stále ako keby ohrňal nosom a niečo krútil hlavou, ale ja si myslím, že to vás nakoniec budete asi hodnotiť ako veľmi vydarený šampionát. No tak ja nemám čo zle povedať. Proste som sa dostal do finále, mohol som byť najhorší 12. Nevravím, že som chcel byť lepšie, proste nechcel. Išiel som si užiť to finále, užil som si ho neskutočne. Proste pozeral som, fandil som každému. Užíval som si tú atmosféru a zaskákal som si ešte v ušom finále na majstrovstvách Európy prvýkrát v mojom živote. Ďakujem pekne.